toto normálne aj kalórie pálite pri tomto. No, som už Makačka. von z tréningu, môžem vám povedať. Hej. Cítim to v rukách. Kedy si to nevadilo, ale... No však to ešte jednu, ale keď máte viac kôz ako ten Rudko, však to je... No tak on už má stroj, on už je... On už má stroj? Rudo už je Hej. strojový, no. Lebo my sme ho poznali ešte, keď s Milkou žil tam v Borínke. Tam mal kozy, ale tam ich nebolo toľko. Tento ansambel ľudí okolo toho dojenia. Ešte vidíš moja? Ešte vidíš. Hej, Opa, pardon. No to je úžasné. Hej. Vidíš.